Viete, aký je rozdiel medzi vizuálnou technikou učenia abecedy a štandardnou výučbou abecedy? Štandardná výučba abecedy je založená na zvukovej zhode písmena a ilustrácie, napríklad A ako auto. Medzi písmenom a ilustráciou nie je žiadna podobnosť. Samotný tvar písmena A sa nezhoduje s tvarom auta. Dieťa nerozumie, prečo práve k obrázku auta má priradiť písmeno A. Vizuálna technika učenia zapája do výučby aj zrak, a nie len sluch. Medzi písmenom a ilustráciou dochádza k vizuálnej zhode. Samotný tvar písmena A je vizuálne zhodný s ilustráciou aniela. Navzájom sa tvarom na seba podobajú. Písmeno je vždy prirodzenou súčasťou ilustrácie. Nerobíme to, čo ostatní, robíme veci trocha inak. Presvedčte sa sami a vzdelávajte deti pomocou vizuálnej techniky učenia aj vy.